Kleči na kolenách, prehlda sperma, nedvíha telefón, hlavne, že sex má, hlavne, že sex má s ním a bez srát. Pravidlo číslo jedna, nechať sa jebať, bez radosti citov. Len tak mu drží, nech sa urobí rýchlo, zapali si cigaretu, odíde s bičom, čo chce byť dospelejší a rýchlejší, jak je výchor. Má iba 15 a chce podobať starším, chce skúsiť piko a pivom sme hasiť. Chce fajčiť cigo, sa z domu vytratiť sa preč a zapaliť blantík a chillovať v tom aute. Nevníma realitu, ona to fakne. A zasa kľačíš, zas mu fajčíš, zas mu drží. Na víne ona drogy a možno muži. A možno muži, ona služka im slúži. Za trochu drog im rada podrží, je noc. A jej nechce sa ísť domov, je noc. On nemusí mať kondom a takto chodí, dievčatá chcú byť ženy. Sú horší ako chlapi a to mi ver mi. Ak si to ideš aj ty, tak s tým už sekni. Lebo pre nich si iba ako hračka v herni. Musím byť mimo, aby bylo atmo.